Keďže nasledujúce pekoty na francúzskej strane bolo pomerne úspešné, rozhodli sa Francúzi završiť svoje operatívne. No. Francúzski obetavo krízu ústupy. Vojenské udalosti v 1909 sa nerobili len vojenských osôb, ale ovplyvnili aj život mesta Bratislavy ako takého. Ešte pred napadnutím Bratislavy v polovične mája 1809 vyšiel rozkaz, aby kývací, ktorý spája dnešný Petržalský trh, bratislavský, a lodice, prípadne rybárske barky, boli odvlečené a spálené, aby nemohli poslúžiť Francúzom za základ pri možnom výsadku. Francúzi sa pokúsili aj o riečný výsadok. Dvakrát to skúšali pri Devíne, raz to skúšali proti ostrovej Peči, alebo prvýkrát to skúšali v priestore proti dnešným Iránu. Za každým bezúspešne. Všímame si, že každý muž vo svojej zostave drží svoje miesto a každý, ktorý padol, leží tam, kde padol. Skôr platí prísny a striktný zákaz odniesť ranených na ošetrenie a veľmi že na boisku umrel aj človek, ktorému sa bežne pomôcť dalo a ktorého zranenie nebolo také vážne. Keď Francúzi opalovali stroj bitevného pola, rakúske vedenie podniká opakovaný protiútok s cieľom vytlačiť francúzsku pechotu. Možno úsmevne vyzerá smrť rakúskych pešťakov pod zásahom želovou guľou, ale moc veselé to nebolo, najmä keď si uvedomíme, že Golosovec pevnými účincami s priamým námerom na krátku vzdialenosť a zmetla zo sebou všetko, čo je stále v ceste. Vidíme, že keď skončilo, že počko stronilo a nebol čas nabíjať, prišiel čas na dobáky. Francúzske prednosti trvala niečo cez mesiac.